Mohli by sme začať ako v rozprávke. Bol raz krásny kus krajiny s miernymi svahmi a údoliami, s vinicami a záhradami, s výhľadom na rieku. No nebola to rozprávka, ale skutočné, pekné prírodné prostredie s dávnym názvom Dlhé diely. Ideálna poloha nad Dunajom a Panonskou nížinou, ktorá nebude nikdy zastavaná. Všade okolo trvalá zeleň, neveľká vzdialenosť od centra mesta, väzba na dosiaľ najkrajšie už zabývané sídlisko Karlova Ves. Áno, to všetko bolo a je v našom hlavnom meste v Bratislave. Prostredie ako stvorené na vybudovanie mestskej štvrte. V časoch, keď sa o tom začalo uvažovať, každému sa vybavil prívlastok reprezentačnej. Urbanista a architekt ani nemôžu dostať lepšiu príležitosť. Preto aj prvá modelová predstava, nazvaná Experimentálny obytný súbor Bratislava Dlhé diely, vychádzala z maximálnych nárokov na projekt a jeho realizáciu. S jeho prípravou začali už v rokoch 1974 až 75 v štátnom výskumnom projektovom a typizačnom ústave, a to na základe dôkladných prieskumov komplexného charakteru, hádam prvého v histórii, od prírodných daností terénu až po zdravotné, sociologické a ďalšie potreby a nároky budúcich, pôvodne plánovaných 15 000 obyvateľov. Malo to byť bývanie v meste a súčasne obytný pokoj. Jednotlivé objekty obytných domov, ulic i námestí boli navrhnuté variabilne, netradične. Predpokladala sa skutočne komplexná vybavenosť, vybudovanie mestského parku, plynulý prechod obytnej časti do okolitej zelene, pracovnej príležitosti. Projekt bol schválený Národným výborom hlavného mesta Bratislavy, tlieskali mu návštevníci rôznych výstav, kolektív tvorcov dostal cenu Zväzu slovenských architektov. Verejnosť očakávala, že vyrastie dielo hodné hlavného mesta. A dnes sa už stavia. Poschodie po poschodí vznikajú montované, typizované panelové domy. Aj sídlisko Dlhé diely staviame panelovou technológiou. Prečo? Spolupracovníkom a pokračovateľom architekta Gebauera je inžinier-architekt Jozef Ondriáš zo štátneho výskumného projektového a typizačného ústavu. V roku 1981 prešlo z direktívnych dôvodov projektovanie celého nového obytného súboru na stavoprojekt, ktorý je v súčasnosti generálnym projektantom celého obytného súboru. Na ŠPTU sa spracováva len vlastné námestie. Teda dôvody ekonomické a technologické. Bolo by to drahé za predpokladu, že by realizátori museli uplatniť technológiu v našich podmienkach zatiaľ bežne nepoužívanú, náročnú na organizáciu, kvalifikáciu a kvalitu priamo na stavbe. V pôvodnom experimentálnom i dnešnom upravenom projekte je centrom obytného súboru námestie. Dnes už pravda čiastočne posunuté v urbanistickom i architektonickom riešení. Má stáť tu, v tomto údolí. Teraz z časti zasypanom odpadovou zeminou. Prečo to tak je, to sa asi ťažko